Stará mama, ako dlho ti to trvá, kým sa dostaneš na Ontario? Na Ontario, keď ideme, tak ideme na bicykloch za 15 minút a keď ideme pešo, aj pol hodinu nám to trvá. Na bicykli, keď som išiel tam na prázdno, no tak mi to trvalo tých 10-12 minút. Ontario sme to nazvali, keď sme sa začali občania chodiť tam kúpať. Bol jeden pán, doktor Hvízdák, ktorý bol taký svetový človek a povedal, že mu to pripomína, ako v Kanade bolo také jazero, ktoré malo názov Ontario. Takže on to nazval Ontario a pomaly sa to rozširovalo medzi ľuďmi a tým vznikol názov toho jazerka Ontario. A boli aj také páni, čo povedali, že najlacnejšia dovolenka je na Ontárku, lebo že tam si nabere zemiakov, zeleniny a varia si tam. Mexiko to je názov veľmi starý. Tak o to Mexiku. No tak Mexiko bolo, čo ja ako decko si pamätám za prvého slovenského štátu. Už vtedy bolo Mexiko. Medzi Koľajnicami a Váhom bol taký priestor a tam začali stavať si takú štvrť. No a to potom pomenovali Mexiko. Ale prečo, dôvod vôbec neviem to. Lenže od tej doby sa to volalo Mexiko. Cez Koľajnice bola rampa na Dolných Vrútkach a tam zasa urobili krčmu, ktorú nazvali Šanghaj. Ale ten dôvod, to vôbec neviem, aký je. No a potom tuto tá ulica, ako sa išlo do dielne povozmi, tak tam bol kedysi taký vykričaný dom. No to bolo ešte pred vojnou za slovenského štátu to bolo. To boli také, čo ja viem, 30. roky. Ontario až v 60 rokoch. Kedysi sa tam volali tie veľké kopce, to boli Šmikné brehy. Trochu to tam narušili, že ten tankodrom tam urobili. Na tej trávičke to pokladli tie panely, aby tými tankami tak zo šikma do vody mohli ísť. Tam robili také výcvik a kadejaké také skúšky tankov. A nie je to oficiálny názov? Nie oficiálne, nie. Reštaurácie všelijaké sú s názvami zahraničnými, čo ten význam slovo málo kto, takýto bežný človek vie, čo to znamená. Kde to je? Kde je to, alebo lekárne, prečo majú také názvy a nie slovenské, ale od výmyslu sveta. Sa radi opičíme zo zahraničia. Bereme si slovíčka a pritom ani nevieme, že čo to znamená to slovo, že či je to vlastne k tomu niečo súvis má, či v lekárni, či v tej reštaurácii. No. Tak. Čo ešte?